Ďalej, ja som zabudol dať nahrávanie. No, ako obvykle, na začiatku každého takéhoto webinára by som si rád vypočul vaše názory, respektíve dneska som si vymyslel takúto štatistiku. Akou sumou ste vstúpili do projektu Skyway, respektíve akú sumu uvažujete vstúpiť? Lebo vieme dobre všetci, že máme 2 dni, útorok, respektíve k 1. júnu sa končia veľmi priaznivé diskonty. Ja o tom ešte budem hovoriť v závere tohto webinára. Takže je veľmi, veľmi na čase, aby ste sa rozhodli. Samozrejme, hovorím k tým našim spolupracovníkom, ktorí ešte uvažujú, aký ten balík akcií si kúpia. Dneska ja som trošku robil v záhrade do obeda, kosil som trávičku, no a po obede, ako už vysvietilo slnko, tak som si sadol k počítaču, robil som si plán na celý budúci týždeň. Viem, že pondelok, utorok budem mať veľmi aktívny, mám naplánované, môžem povedať, každú jednu hodinu, kde mám byť, s kým sa mám porozprávať, komu mám ešte prezentovať, kto bude proste investovať. Do tej stredy to musíme vydržať. Viem, že v podobnej situácii ste aj vy. Naozaj využite ešte tieto 2 dni, aby ste o tejto možnosti povedali vašim známym, aby ste si s nimi sadli, po prípade dohodli stretnutie s vašimi vedúcimi, aby vám pomohli, pokiaľ máte takých vážnejších záujemcov. Áno, na dnešnom webinári sa dozvieme určite takú krátku históriu. Hovorím to za každým, aby aj tí noví ľudia vedeli, odkiaľ spoločnosť Skyway prišla, čo bolo za tým, aká bola jej tá krátka história. Potom si povieme niečo o takých výhodách využitia ako do budúcnosti, takú tú hodnotu pre každého z nás. No a samozrejme ten rozvoj spoločnosti, aké sú plány v blízkej budúcnosti, čo nás čaká. Vieme, že v Ruskej federácii, vláda Ruskej federácie vyhlásila projekt 21. storočia a pán prezident Putin podpísal dekrét o osídľovaní ďalekého východu napríklad. To je veľmi dôležitá vec, ako to vážne tam naozaj tú spoluprácu so spoločnosťou Skyway vedú. To znamená, že tí ľudia, ktorí sa presťahujú na ten ďaleký východ a budú budovať tieto systémy, tieto dopravné systémy spoločnosti Skyway, dostane každý na hlavu 1 hektár zeme na člena rodiny. To znamená, že keď sa tam odsťahujú manželia s 2 deťmi, tak budú mať 4 hektáre zeme, ktorú môžu obrábať, postaviť si dom. No a samozrejme budú budovať tieto systémy. Štartovací balík 100 akcií ešte 2 dni platí. Od 1. júna už tento štartovací balík nebude k dispozícii. Už sme to avizovali aj skorej. Viete, že spoločnosť takýto jeden balík so 100 kusmi akcií stojí $120, takže nie je potrebné mať v sieti ľudí, ktorí sa len registrujú. Využijú tú možnosť získať tento balík ako darček a potom neurobia nič. My potrebujeme ľudí, ktorí veria tomuto projektu, ktorí podporia spoločnosť Skyway so svojou investíciou, tak ako to už niekoľkokrát opakujem, aby naozaj ten ekotechnopark, ktorý sa momentálne buduje, aby mohol byť včas dobudovaný. No a na konci webinára, ako vždy, som pripravený odpovedať na vaše otázky. To, čo vám nie je jasné, čo by ste sa chceli dozvedieť, napíšte mi sem dole do chatu a ja sa vám budem snažiť na tie vaše otázky odpovedať. No, myslím si, že už tento maličký prieskum stopneme a ideme
ideme na ostro pracovať. Ja trošku ešte poviem jednu správu, ktorá je veľmi čerstvá. Ja som posielal mail práve asi tak pred hodinou, nakoľko tu vidím našich vedúcich, pán Anatolieviča, Sergeja Sibiriakova a ďalej aj Alexeja Suchodajeva. Títo dvaja páni, to je Alexej Suchodajev, títo dvaja páni nás poctia svojou návštevou a zúčastnia sa medzinárodnej konferencie spoločnosti Skyway Capital, ktorú pripravujeme na 5. júla. To znamená, to je utorok, je voľno, je štátny sviatok, Cyrila Metoda oslavujeme, takže od 13. hodiny po obede do 17. hodiny bude konferencia medzinárodná, čiže platí to pre Slovenskú republiku, platí to pre samozrejme aj pre Českú republiku. Miesto konania, hotel, upresním, bude to samozrejme v Bratislave, takže naplánujte si voľno, tak myslím, že voľno bude, len si naplánujte čas, aby ste sa mohli tejto medzinárodnej konferencie zúčastniť. Čiže vrátim sa k našim predstaviteľom, pán Anatolievič, Sergej Anatolievič Sibiriakov, je to vedúci katedry makroekonomických prognóz Národného inštitútu, činný poradca Ruskej federácie 3. triedy, čiže je to veľmi vysoký stupeň. No a tento pán je jedným z raditeľov spoločnosti Skyway Capital, expert pre globálny rozvoj, makroekonomické prognózy, poradca pre pána Junického, pre globálny rozvoj projektu Skyway v týme, je od roku 2000. Predstavte si, že už 16. rok. Ako museli veriť tomuto projektu pred tými 16 rokmi, keď sa takáto kapacita, ako pán Sibiriakov je, sa pripojila k tomuto projektu. Je to veľký akcionár medzinárodnej skupiny spoločnosti Skyway. Ten druhý pán Vladimirovič Alexej Suchodajev, je to mladý človek, mal som sa s ním možnosť takisto ako s pánom Sibiriakovom stretnúť pred mesiacom v Minsku, keď sme navštívili Ekotechnopark. Boli sme na konferencii v Minsku. Je to tiež veľký akcionár medzinárodnej skupiny spoločnosti. A on má taký kratučký príbeh. On keď sa dozvedel o tomto projekte v roku 2004, predal svoje auto a peniaze vložil do spoločnosti. A to bola tá dôvera, to bola tá viera, že naozaj tento projekt bude mať budúcnosť a bude mať veľkú budúcnosť. Má samozrejme vlastnú podnikateľskú činnosť, prekladateľskú agentúru, má 7-ročné skúsenosti s internetovým podnikaním, ako má 7-ročné skúsenosti ako tradičný podnikateľ a s internetovým podnikaním má 4-ročné skúsenosti. Je dobre poznať, ktorí ľudia nás reprezentujú, obidvaja páni, ako pán Suchodajev, tak pán Sibiriakov samozrejme sú riaditeľmi spoločnosti Skyway Capital. Čo to vlastne Skyway a Transnet? Pokiaľ sú tu dnes noví ľudia, pokiaľ sa na vás pýtajú, čo to vlastne ten Skyway je? Nejaké nebeské cesty, nebeské dráhy? Samozrejme, že základom tej technológie, tej informačnej siete je kremíková technológia. A kľudne môžete povedať tým vašim potenciálnym klientom alebo ľuďom, ktorým vysvetľujete, že spoločnosť Skyway je dopravný systém pre 21. storočie. Je to naozaj budúci svetový dopravný systém, ktorý je energeticky úsporný a tá komunikačná sieť spolu s touto technológiou Transnet. Transnet si predstavte ako komunikačnú sieť ako internet. Čiže všetky tieto trate alebo trasy, ktoré sa budú budovať, budú vybavené Transnetom, tou komunikačnou sieťou a takisto ako ten základ aj toho Transnetu, aj toho
toho Skywayu ako takého tvorí strunová technológia, ktorú vyvinul pán Anatolij Junický. Dobre vieme, že aký je vo svete problém s dopravou. Vieme aj to, že informácia sa dá dnes predať za sekundu. Robíme to aj momentálne. Peniaze sa dajú previesť za veľmi krátky čas, za minútu. Ale preprava ľudí, preprava nákladov, to už je trošku problém. To trvá dlhšie. Hodiny, niekedy dni a niekedy aj dlhšie. Čiže práve preto technológia Skyway je taký chýbajúci článok v oblasti budúcej svetovej logistiky. Vidíme to aj my, že ako sú proste prepchaté naše cesty, že veľakrát tá nákladná doprava sa presúva zo železničnej, nakoľko je tam veľmi nízka priemerná rýchlosť na tú diaľničnú, čiže je plno kamiónov na cestách. Ja by som len veľmi krátkosti prebehol takých tých 5 technologických etáp minulosti. Vieme dobre, že tá doprava stále bola súčasťou vývoja. Keď sa začali vyrábať prvé výrobky, prvé textílie, manufaktúra v Anglicku, vtedy tá doprava bola koňmi, to bol konský povoz, bolo to najekologickejšie, že vôbec žiadne COčka, žiadne NOčka. No a potom sa objavila para, začala sa využívať prvé párne stroje, párne lokomotívy, parníky. Tá doprava sa samozrejme preniesla na väčšie vzdialenosti. Potom sme boli svedkami, respektíve sa objavila elektrina. Tam bol ten veľký handicap, že sa nepresadil elektromotor. A presadil sa proste spalovací motor, ktorý hneď potom nasledoval. No vidím, ako sme s tými spalovacími motormi dopadli, ako je tá ekológia. Naozaj stačilo ľudstvu 100 rokov, aby zničilo proste tú ekológiu, to životné prostredie. A takým piatým tým technologickým vývojom, alebo k tej piatej technologické etape patrí ten prvý paketový prenos dát, čiže ten internet, príchod internetu. To vidíme momentálne, že komunikujeme cez internet. No ale keď si to tak vo všeobecnosti zhrnieme, odkedy začala napríklad doprava na železnici, ten systém dopravy ostal. Samozrejme, že je to modernejšie, sú modernejšie lokomotívy, sú komfortnejšie, vozne vybavené, ale tá prvotná myšlienka, ako dopravovať tovar a cestujúcich po kolajnici, to zostalo doteraz, to sa nezmenilo viac ako 100 rokov. No a preto je veľmi na čase, že teraz prichádza šiesta etapa vývoja v doprave a to je práve ten systém spoločnosti Skyway a je to etapa vývoja pre 21. storočie. Tuto máme možnosť vidieť tých 5 etap, že každá etapa proste mala také nejaké embryové fázo, kde sa to vyvíjalo, potom sa to implementovalo, rozvíjalo a taký dojazd. Vidíte, že každá etapa na svoj vývoj potrebovala určitý počet rokov. Niekedy to boli desiatky rokov. A je systém spoločnosti Skyway pod vedením pána Junického tiež potrebovalo 40 rokov, kým sa urobili všetky testy, kým sa urobil ten design, všetky skúšky, aerodynamiky a tak ďalej. No a teraz sme svedkami spustenia technológie Skyway, sme svedkami éry Transnet, využitie nových energií, nové materiály. A samozrejme, toto bude kvalifikovaný, už je to kvalifikované ako nový ekonomický vývoj sveta. Lebo doprava ovplyvní všetko. 70% ropy, ktorá sa vyťaží na svete, je využitá v doprave. Na druhej strane doprava je najväčším znečišťovateľom životného prostredia. Nie sú to chemické fabriky.
Práve doprava produkuje, dopravné systémy, autá a tak ďalej produkujú najviac emisií, ktoré škodia nášmu životnému prostrediu, skleníkový efekt a tak ďalej. Prosím vás, dajte mi vedieť do chatu, či ma počujete, či ma vidíte. Urobíme takúto technickú prestávku počas technického webinára. Naďová Aneta OK. Predpokladám, že ma počujete. Ja, Janac, Ema, OK. Dobre, poďme ďalej. Vše je OK. To ma teší. Až na to video na začiatku. K tej krátkej histórii rozvoja spoločnosti Skyway samozrejme neodmysliteľne patrí pán Anatolij Eduardovič Junický. Bol to práve on, ktorý v 70. rokoch začal vysvetľovať odborníkom tej odpornej sfére, ako je potrebné zmeniť systém dopravy. Bol to, vidíte na spodnom obrázku, tedy ešte mladý človek a v roku 1977, keď začal proste prvé články publikovať, zúčastňovať sa prvých seminárov, rôznych zasadnutí. No samozrejme, nestále ho títo odborníci na dopravu chápali. No a postupne sa vyvíjali aj tie technológie, napríklad tie unibusy, unibajky a tak ďalej. To už momentálne je štvrtá generácia týchto dopravných systémov. A testovanie bolo v roku 2009. Máte možnosť vidieť tam na hornom obrázku vľavo tú strunovú technológiu, ktorú vlastne pán Junický vynašiel. Testovali vozidlom ZIL, alebo na tejto technológii testovali vozidlo ZIL. Všetky testy v tých rokoch 2001 až 2009 dopadli veľmi dobre. Predstavilo sa to vtedy vláde Ruskej federácie, kde bol na čele pán Medvedev. Na týchto testoch, alebo na tomto predstavení, alebo predvádzaní sa zúčastnili rôzni guvernéri rôznych oblastí, napríklad aj guvernér Krasnojarského kraja, pán Lebeď, ktorý aj financoval v tom čase tento projekt, námestník ministra dopravy Moskovskej oblasti a tak ďalej. Napriek tomu, že boli veľmi priaznivé ohlasy, že proste vtedy tie skúšky dopadli, tie testy dopadli veľmi priaznivo, s veľmi dobrými technickými ukazovateľmi. Po týždni, keď skončilo zasadnutie štátnej rady Ruska k inováciám v doprave, bol tento poligón, on bol vybudovaný pri Moskve, v mestečku Jezera, bol zničený, rozpálili ho a odviezli, dodnes sa nevie, na čí príkaz to bolo a kde sa odviezol tento poligón. No samozrejme nastal veľký problém, ako budú pokračovať testy. Pán Junický dostal takúto skúsenosť, že nie je všetko v poriadku, keď takáto vec sa môže stať. Nahľadal možnosti, kde znova takýto poligón postaviť, ale nie, aby mu to zase rozpálili a odviezli. Nepochodil v Litve, nepochodil v Lotyšsku, až proste sa dostal do Bieloruska, kde mu prezident Bieloruska podpísal 35-hektárový pozemok a tam sa v lani v roku 2015 v októbri začal budovať ekotechnopark na rozlohe 35 hektárov. No ale samozrejme tomu to všetko predchádzalo neúnavné rokovania s oligarchami, rokovania s bankami, až keď nakoniec to neviedlo k ničemu, k žiadnemu pokroku, tak 4 roky po tomto, ako sa tento poligón rozpálil, v roku 2013, na základe rozhodnutia riaditeľov spoločnosti Skyway na čele s pánom Junickým, bolo vyhlásené kolektívne investovanie. A pán Junický veril tomu, že týmto kolektívnym investovaním
od týchto od drobných investorov, že ten ekotechnopark postaví a bude vedieť otestovať komplet celú technológiu spoločnosti Skyway. To sa momentálne deje. Mali sme to možnosť vidieť asi pred mesiacom, keď sme boli v Minsku. Jeden celý deň sme strávili v tom ekotechnoparku, vysadili sme stromky a naozaj sme videli, že stanica pre tú rýchlodráhu sa buduje, piliere sú z väčšej časti vybudované. Máj je mesiac, keď sa zmluvne začala stavať dráha pre mestskú dopravu. Na koncom júna sa začne stavať ten dráha, ten skúšobný poligón pre nákladnú dopravu. No do konca septembra tento ekotechnopark má byť vybudovaný. To znamená, že v októbri, pokiaľ začne, keď začne certifikačný proces, čiže ten schvaľovací proces, nakoľko je to úplne nová inovatívna technológia a musí mať samozrejme CE certifikát, bez toho sa nemôže stavať, bez toho sa táto technológia nemôže predávať. Čiže veľmi radi tam znova pôjdeme a pevne verím, že už budeme mať možnosť si sadnúť aj do niektorého unibajku alebo unibusu. Čiže toľko to asi k tej krátkej histórii. Čiže naozaj je to projekt, ktorý sa pripravoval veľmi dlho. Tam by ste mali trošku taký prehľad aj o tej minulosti. Je dobre vedieť, odkiaľ firma, odkiaľ spoločnosť prišla, že je to nielen taká náhodná nejaká garážová spoločnosť, to 30 rokov sa pracuje na týchto dopravných systémoch. Aké sú vlastne výhody, kde to všetko smeruje? O tých výhodách by sa dala jedno, by som povedal, veľmi kladné poznanie je, že táto technológia spoločnosti Skyway pokrýva úplne celú širokú oblasť dopravy. Lebo systémy sú vyvinuté pre cestujúcich ako osobná doprava, čiže aj mestská hromadná doprava, medzimestská doprava, nákladná doprava, aj vysokorýchlostná doprava, ktorá má samozrejme nespočetné množstvo výhod, že jazdí s 500 km rýchlosťou, že má dojazd na 10 000 km. Všetky tieto dopravy sú bezpečné. Vypracovaný je veľmi exkluzívny systém na ochranu týchto dopravných systémov. To znamená protiteroristická ochrana. Totižto tá strunová technológia, tá nie je použitá len v tých kolajniciach, ale tá strunová technológia napríklad teraz sa využíva, nakoľko sa buduje ten ekotechnopark, tak celý ekotechnopark je ohradený takým plotom, kde sú tie ploty postavené z tých strún. A taká jedna struna, ktorá má priemer 6 mm, zadrží teleso hmotnosti 3 až 5 tón. Čiže keď tie struny dáte nad seba 21 kusov, tak dokážu zadržať teleso hmotnosti až 100 tón. Čiže preto je tento systém veľmi, veľmi exkluzívny. Tu máme možnosť vidieť unibajky. To je taká ľahká športová vyhliadková jazda. To je taký strategický bod vstupu na celosvetový trh a bude predstavený práve v septembri v Berlíne. Od 20. do 24. septembra v Berlíne je veľká medzinárodná výstava dopravných systémov, kde spoločnosť Skyway bude predstavovať práve tento unibike v plnej kráse. Čiže tam sa prvýkrát odborná verejnosť zoznámi, že vlastne aký to je systém, aký to je naozaj prevratný systém transportu pre 21. storočie. K tejto výstave budú predchádzať v Nemecku sympózia, konferencie. Ja som o tom písal. Vypýtajte si tieto informácie od vašich vedúcich skupín. Teraz najbližšie 18. júna v Berlíne veľká konferencia
pod záštitou Medzinárodnej organizácie pre inovatívne dopravné systémy. Bude to konferencia pre odbornú verejnosť. Pokiaľ máte známych v Nemecku, nasmerujte ich tam 18. júna v Berlíne. Tieto unibajky sú príznačné aj s tým, že sú vybavené takým pedálovým systémom. To znamená, že popri tom, ako budete pozerať alebo obdivovať krásy prírody, si budete môcť aj zašportovať a niečo urobiť pre svoje telo. Je to taká ľahká športovo-vyhliadková doprava. Tu máme možnosť vidieť ten single unibike pre jednu osobu U4 610. A tým je výnimočné, že sú to ľahké dopravné systémy, konkrétne tento má 300 kg hmotnosť. No a dostávame sa k popisu toho patentu, ktorý pán Junický použil práve v tých koľajnicových systémoch. Predstavte si, že on nám to vysvetlil jednoducho, keď nás pozval do svojej kancelárie po konferencii v Minsku, kde nám ešte 2 hodiny proste neustále vysvetloval a rozprával, a sme ho museli prerušiť, že pán Junický, my by sme tu boli aj 2 dni s vami, ale už musíme ísť, lebo nám odchádza autobus. Veľmi zjednodušene nám to vysvetlil, čo vlastne táto koľajnica znamená v praxi. Hovoril nám, že predstavte si most, ktorý má piliere, jeden pilier, druhý pilier, tretí pilier, 10-15 pilierov, a tieto piliery sú pospájané buď proste reťazami, alebo tými oceľovými prekríženými konštrukciami. Na spodku tohto mosta je vybudovaná asfaltová cesta, široká 15-20 metrov, a tieto piliere držia mohutnú konštrukciu, železobetónovú konštrukciu, ktorá je pod touto asfaltovou cestou. Je to strašne ťažká masa železa, ocele, betónu a výstuží na konštrukciu alebo na vystavanie veľmi, veľmi drahá a vyžaduje neustálu starostlivosť. No a on celý tento systém, tento most, stlačil dokopy do tejto koľajnice. Máte ju možnosť vidieť. Ja som tú koľajnicu mal možnosť vidieť aj u neho v kancelárii na stole. Bol tam taký 30 cm výsek a normálne som ho takto pekne zdvihol. Je 4-krát ľahšia ako oceľová koľajnica a práve tá strunová technológia, o ktorej sa stále hovorí, že strunová technológia, strin technológia a tak ďalej, to máte práve možnosť vidieť v tej koľajnici, že vo vnútri sú predpäté struny. To sú práve tie struny, myslím, tu ich je viac ako 100 a sú stiahnuté so svorkou a ten vnútrajšok koľajnice okolo tých predpätých strún je vyplnený špeciálnou betónovou zmesou. Stavbári poznajú pojem predpätý betón. A práve táto vlastnosť je tu využitá, že tie struny sú tak predpäté, že tá koľajnica unesie 250 tón. Tá nosnosť závisí od tej predpätosti. A tým pádom tá koľajnica nemá rozťažnosť. To znamená, neskracuje sa, nepredlžuje sa, pokiaľ je minus 50, plus 50, má stále rovnakú dĺžku. A toto má vplyv na to, že dá sa potom pri týchto dopravných systémoch dosahovať rýchlosť až 500 km za hodinu. Čiže takto jednoducho, keď to vysvetlíte, že ten celý most, tá celá ohromná konštrukcia mostu je vložená do tejto koľajnice a paradoxne práve táto koľajnica, tieto koľajnicové systémy sú najlacnejším prvkom celej stavby. Oni môžu byť samozrejme ploché, môžu byť na výšku, a tak ďalej, už podľa potreby. Takže takto je využitá tá strunová technológia. A potom som hovoril o tom ochrannom faktore. Tam sú tieto struny
využité ako na zabránenie vstupu samozrejme nežiadúcich osôb, predmetov k týmto dopravným systémom. Kde to smeruje? Prečo práve takýto dopravný systém? Aký problém má svet s dopravou? Tento dopravný systém spoločnosti Skyway je sociálny. To znamená, že momentálne sú urobené prepočty, jedna hodina jazdy vysokorýchlostným dopravným systémom bude stáť okolo 8 dolárov. Bezpečnosť, odvratenie invalidity. Každý rok umiera na cestách okolo 1,1 milión 300 tisíc ľudí. Pokiaľ sa v prvotnej fáze výstavby podarí zakladiť len 10%, 20%, 30% ľudí, ľudských životov, je to nevyčísliteľný prínos. Komfort. To znamená, že preprava bez prestupov, únavy, tieto systémy budú plne komfortné. Dlhovekosť. Systémy sa stavajú na 100 rokov. Nepotrebujú toľko údržby ako cesty. Nepotrebuje sa soliť ako cesta, aby sa rozpustil ľad v zime a tak ďalej. Vydržia tieto systémy zemetrasenie do 10. škály Richterovej stupnice. Rýchlosť vetra do 250 km za hodinu. Vydržia tsunami do výšky 20 metrov. Čiže to sú všetky naozaj tie výhody, ktoré tieto dopravné systémy prinášajú. Ekologičnosť. Nepotrebuje sa narušiť eko tej zeme. Proste tá biosféra, ekosféra. Vykopať meter krát meter jamu, kde sa osadia tie stĺpy, nakoľko tie systémy sú vyzdvihnuté na druhú úroveň, nadzemským povrchom, čiže pod nimi sa môže pásť dobytok, môže sa obrábať zem. Čiže práve tu je absolútne prevrátené to myslenie. Že nie je pokračovať budovanie stále viac asfaltových ciest, stále viac železníc, kde sa veľmi ničí tá ekológia, to životné prostredie. Ale to nové myslenie, že dať proste možnosť dýchať našej planéte, všetku dopravu vyzdvihnúť do výšky nad zemou. Hovoril som o tom zabezpečovacom systéme, antiterorizmus, šporivosť, úspora surovín, úspora energií, pôdy, práce a financií. Kilometer takéto trate sa vystaví za 1,5 milióna dolárov, od 1,5, povedzme do 5 miliónov podľa náročnosti terénu. Inovatívnosť. Je to principiálne nový druh dopravy v súčasnom svete. Čiže tých prínosov do budúcna a tých plusov, tých kladov tohto dopravného systému je toľko, že naozaj by bolo, ja si to neviem predstaviť, že by sa tento dopravný systém nestával do budúcna. Už keď hovoríme aj o tých technických veciach, že koeficient aerodynamického odporu je lepší ako moderného športového automobilu, 4-krát je lepší. To znamená, že odpor vzduchu tohto systému, tohto unibusu je 0,075. Čo je absolútne najnižšie dosiahnutelný odpor, keď nejaké teleso letí v atmosfére, respektíve ide oproti atmosfére. Nedosiahol sa ešte nižší koeficient odporu. Nepotrebuje tento systém mať váku, že? Ako nejaký iný systém. Významná úspora ako paliva počas prepravy, taký materiál pri výstavbe. Predstavte si, že tieto systémy budú poháňané elektrickou energiou. Bude v týchto unibusoch, budú samozrejme batérie na uskladnenie elektrickej energie, ktoré budú použité v prípade, ak by sa niečo stalo na dojazd
tohto, už keď hovorím, unibusov, dojazd týchto unibusov do najbližšej zastávky. Čiže nemôže sa stať, že niečo zlyhá a cestujúci ostanú niekde na poli medzi dvomi mestami. Ďalej sa bude využívať solárna energia. Bude sa využívať ekologické palivo približne 0,7 litra na 100 km. Čiže preto aj tá preprava bude taká sociálna, že budú o mnoho nižšie ceny tých lístkov, alebo už čo bude treba si zakúpiť, pokiaľ človek sa bude chcieť previesť týmito dopravnými systémami. Čiže naozaj tých kladov je ohromne veľa. No a hovoril som o tej výstavbe. 4 až 6 krát je lacnejšia výstavba ako výstavba klasických diaľnic. 4 až 6 krát lacnejšia ako výstavba železníc. A keď hovoríme o prevádzkových nákladoch, tam platí tiež to isté. Sú násobne nižšie ako prevádzkové náklady na udržanie cestných komunikácií, železničných komunikácií. Hovoril som už krátko o ekotechnoparku. Toto patrí tiež veľmi blízkej budúcnosti. My sme tam boli, videli sme, stavia sa to. Samozrejme, neboli tam ešte takto stromy, ako vidíte, takto narastené. Nebol tam vybudovaný ten mestský okruh, ani ten nákladný okruh, ale budoval sa práve ten vysokorýchlostný okruh. Už sú zazmluvnené spoločnosti, ktoré, ako som hovoril, budú stavať aj ten mestský okruh, aj ten nákladný okruh, tak, aby do konca septembra tento ekotechnopark bol dostavaný, aby sa potom mohli začať tie procesy okolo certifikácií a schvaľovaní. To nebude len ekotechnopark, akože tam budú skúšať tieto systémy. To bude komplex inžinierských IT sietí, tam bude komplex systémov, ako spojiť tieto dopravy s konvenčnou dopravou. Tam budú eko materiály použité, ako tieto systémy budovať do budúcna a tak ďalej. Čiže tento ekotechnopark bude slúžiť ako taká výstavná skriňa spoločnosti Skyway, kde samozrejme tie kapacity, tie technické kapacity budú môcť sem prísť, pozrieť si tento dopravný systém a urobiť si samozrejme svoj názor a urobiť z toho pre seba biznis. K tým plánom na blízku budúcnosť patrí aj to, že ja som naozaj videl spracované projekty. Ako pre Ruskú federáciu. Ja sa odvážim povedať, že to zasieťovanie Ruskej federácie je urobené a každé väčšie mesto v Ruskej federácii má vypracovaný projekt na implementáciu tohto dopravného systému. Minulý týždeň som vás informoval, respektíve začiatkom tohto týždňa, že sa rozbiehajú projekty v Austrálii, že sa vytvorila dcérska spoločnosť Skyway Austrália a pán Rod Hook, ktorý je bývalý minister dopravy Austrálie, je generálnym riaditeľom a on bude práve zodpovedný. On má poverenie od vlády Austrálie ako zodpovedná osoba na implementáciu týchto dopravných systémov v tom južnom Walese, v tej južnej časti Austrálie. Čiže tieto projekty sú hotové, veľa sa pracovalo nad nimi. Samozrejme, že tá implementácia začne, keď sa ukončí certifikačný proces. Aká je hodnota Skyway pre nás? Aká to je príležitosť? Je to samozrejme, ako to hovorím aj cez týždeň, je to výhodný spôsob, ako investovať časť našich kapitálov, a aby sa tá hodnota kapitálu zachovala.
Lebo tá finančná kríza, hovoríme si, čo chceme, tá finančná kríza ešte pretrváva a vidíme tie vzťahy medzi politikmi, vzťahy medzi jednotlivými krajinami, vzťahy medzi jednotlivými kontinentami, že nie je to bezpečné cenné papiere, obligácie a tak ďalej, stále to kolíše a nie je to výnosné. Ale vlastnenie podielov medzinárodnej skupiny spoločnosti Skyway za výhodný kurz, lebo vieme, že tá nominálna hodnota každého jedného podielu akcie 1 dolár. A teraz máme možnosť si to kúpiť za pár centov. A ešte 2 dni veľmi výhodne. Čiže tie doživotné získanie dividendov z prevádzky a predaja technológií Skyway sú veľkou realitou. Nielen pre nás. Aj pre naše deti, pre našich vnukov. Skúste odhadnúť, koľko rokov bude trvať vybudovať tieto dopravné systémy, aby, ja neviem, napríklad 30% dopravy sa prevádzalo technológiou spoločnosti Skyway. Ja si myslím, že 40 rokov, 50 rokov, 100 rokov, ja neviem. Ale určite nebude 5-10 rokov, na to stačí. A toto je práve tá možnosť, ako zhodnotiť, ako kapitalizovať naše vklady. Jednak teraz urobíme tú ohromnú vec, že podporíme spoločnosť Skyway vo výstavbe toho ekotechnoparku. A potom sa nám to bude násobko vracať naspäť. Tá kapitalizácia našich podielov zhruba podľa predpokladu, ako tá situácia sa bude vyvíjať 1000-1400% ročne. Prepočítajte si to, koľko z toho každý z nás, každý z vás môže získať. Teraz je čas na zaistenie našich budúcností, teraz prítomnosti. Čiže vidíme, kde sme sa dostali proste využívaním tých tradičných metód, tradičných surovín, konkrétne tej ropy. Ja som sa pýtal pána Junického, lebo cez týždeň prezentujem, že v Abu Dhabi je pripravený projekt na implementáciu, na vybudovanie toho líniového mestečka, že ako je možné, že šejkovia pristúpili na takýto projekt, ktorý nemá nič spoločné s ropou. A pán Junický mi hovoril, že tí šejkovia veľmi dobre vedia, že éra ropy pomaly končí. Určite nie budúci rok. Ale arabský svet je hladný po ekologických projektoch. Ja som sa dozvedel informáciu tento týždeň, že len v Arabských Emirátoch uvoľnili 300 miliárd dolárov na ekologické projekty. A tento projekt rozhodne ekologický je, nakoľko neznečisťuje životné prostredie. Je šetrný, priateľský k životnému prostrediu. Takže preto má aj veľkú budúcnosť. Lebo to 21. storočie, ten dopravný systém pre 21. storočie musí byť jednoducho ekologický. Musí byť priateľský k prírode. Nesmie mať negatívne dopady ani na nás ľudí, na naše organizmy. A tento systém taký je. Odborníci na ekológiu, odborníci na dopravné systémy hovoria jednoznačne, že pokiaľ ľudstvo nedájde do 20 rokov, odteraz do 20 rokov, do budúcna, nejaký systém dopravy, ktorý prestane znečisťovať životné prostredie, tak sám o seba zničí. A to hovoria ľudia, ktorí sa do týchto vecí rozumejú. Takže takto treba proste chápať ten ohromný prínos pána Junického nielen pre ruskú ekonomiku, ale pre celosvetovú. Ekonomika je a biznis je jedna stránka veci, ale tá hlavná stránka veci, že naozaj vieme zachrániť túto našu planétu. Že vieme s tou trochou prispieť.
No toto, ako som už hovoril, tých 100 akcií ako darček, to už bude za chvíľku minulosťou, nakoľko tým, že tá spoločnosť od toho 1. júna prechádza na 7. etapu rozvoja, to znamená v prvom rade aj to, že projekt sa stáva bezpečným, že tento projekt sa stáva v tom, ako sa stáva projektom nízkeho rizika. Aj kvôli tomu nás čaká od toho 1. júna proste zníženie tých diskontov. Lebo samozrejme veľké množstvo akcií sa odpredalo a už ako sa spoločnosť silne, ako prichádzajú do spoločnosti proste aj veľké fondy, európske fondy dokonca. Ako sa podpisujú memoranda a predobjednávky s veľkými finančnými skupinami. No tak kvôli tomu tento projekt sa stáva projekt s nízkym rizikom. A verte mi, že to veľké boom príde postupne, ako sa začne propagovať spoločnosť v Nemecku už v júni, potom sa zúčastní výstavy v Berlíne 23., 26., 24. septembra. Potom dojde k dobudovaniu ekotechnoparku, začne sa certifikačný proces, to bude veľký boom. A to bude voda na náš mlyn, to bude ako balzám na našu dušu pre nás malých investorov, lebo samozrejme, že keď o výrobok, o službu je záujem, tak hodnota rastie. A čo my máme? Máme podiely spoločnosti, ktorej hodnota pôjde nahor. Čiže spoločnosť Skyway podľa slov pána Junického má väčší potenciál, ako malo Apple, Google, Alibaba alebo Facebook. Ten trh dopravných systémov je ohromný. Veľmi veľký. Jeden z najväčších na svete. Samozrejme, keď sme sa rozprávali s pánom Junickým, keď nám vykladal o tomto systéme, hodne času venoval aj o svojej práci, ktorú rozpracoval a bola vydaná dokonca kniha so všetkými prepočtami, výsledkami, skúškami, analýzami. Je to stavba geostacionárneho dopravného systému Spaceway. Je to systém, ktorý bude okolo našej Zeme, myslím, hovorí, že 44 tisíc kilometrov, taký prstenec, kde sa bude vyrábať všetok škodlivý priemysel, respektíve prevádzkovať všetok škodlivý priemysel, aby ľudstvo tu na Zemi neškodilo tejto planéte, ale vyviesť takúto výrobu za hranicu atmosféry. A on už 10 rokov na tomto pracuje. Tiež odborná sféra hovorí, že to je science fiction. Takisto ako v tých 70 rokoch hovorili tí istí odborníci, že Skyway technológia je science fiction. Takže takého človeka máme na čele spoločnosti, ako generálneho raditeľa spoločnosti Skyway, pána Junického. Je to veľký vizionár, je to človek s veľkým srdcom. Keby nemal tieto atribúty, na takýchto projektoch by ani nemohol pracovať. Takže toto sú dôvody, ktoré som vám v tejto krátkej prezentácii chcel povedať, prečo ešte naozaj teraz využiť tieto 2 dni a čím viacej ľudí oboznámiť s týmto nadčasovým projektom, lebo takáto šanca už naozaj nebude. Samozrejme, že aj od 1. júna ten projekt pôjde ďalej s väčšou razanciou. Nebudeme mať možnosť si zabezpečovať podiely s takými vysokými diskontami ako momentálne. Ale povedzte mi, keď máte možnosť kúpiť nejaký výrobok 25-krát lacnejšie, ako je hodnota tohto výrobku,
Oplatí sa to? No, asi áno. My máme možnosť kúpiť teraz taký výrobok 400-krát lacnejšie ako jeho nominálna hodnota. 500-krát lacnejšie. 600-krát lacnejšie. Tak to využíme. Čiže toto bol posledný slajd ako z technického webinára. Ja by som vám ešte dal na vaše vedomie, stále platí kvalifikácia na Cyprus. Vieme to, že pokiaľ ste zaplatili tých 50 eur, najprv samozrejme sa vyplňuje táto registračná táto registrácia alebo registračný formulár, je potrebné zaplatiť 50 eur, tým si zaistiť miesto na tomto stretnutí, odposlať to. No a pokiaľ ste sa nezúčastnili kvalifikácie, tá kvalifikácia beží od 15. apríla, ešte 2 dní do 31. mája, tak si doplatíte 230 eur a na ten Cyprus môžete s nami ísť. Nedá mi teraz, ale poviem dvomi vetami, lebo vidím, že Vierka je napojená na tento webinár. Keď sa vyhlásila kvalifikácia, bola jedna z prvých, ktorá mi zatelefonovala, a že to je veľa tých 15 tisíc obrat urobiť s priamými. Prevčero mi telefonuje, Feri, urobila som kvalifikáciu. Samozrejme, že tú kvalifikáciu urobilo viacej ľudí, ale osobitne sa chcem Vierke sa poďakovať a zagratulovať jej k tomuto super výsledku, lebo viem, že urobila hodne, hodne kus práce. Takže netreba sa nikdy dopredu vzdávať. Ja napríklad ešte teraz tvrdím, ešte nemám tú kvalifikáciu, ale tvrdím, že ju urobím. Urobím všetko preto, aby som ju urobil. Takže je potrebné zaplatiť na tento účet, ktorý tu vidíte, tých 230 eur, nakoľko spoločnosť urobila taký ústretový krok, že aby aj noví ľudia, ktorí sa registrujú dnes, zajtra, útorok, v stredu, aby na ten Cyprus tam by mohli ísť, čiže ešte predĺžila tú možnosť zaplatiť, len už nie, samozrejme, nebude to stať 280 eur, ale 380 eur. Ale ešte je možné sa toho Cyprusu zúčastniť a verte mi, že to bude nezabudnutelné stretnutie, nakoľko tam budú predstavitelia spoločnosti. Viac to bude zamerané na oty. Nemusíte sa báť, že každý deň od večera, od rána do večera sa budeme školiť. Budú tam určite nejaké 2-3 školenia, to je všetko. Ostatný čas budeme využívať na oddych. No a dostávam sa k tomu, o čom už som hovoril, že od 1. júna sa menia diskonty. Pozrite sa, prvé správy boli, že diskonty zhruba pôjdu dole o 30%. A už, viete, už keď rozmýšľame o väčších číslach, tak ako 30% nie je to koniec sveta. Ale keď som sa začiatkom týždňa pozrel, že ako tie diskonty idú dole, no, je to parádička. Čiže naozaj, tu by som len vypichol napríklad ten program, ten biznis, 200 dolárov na 9 mesiacov, tam sme mali tú možnosť získať 540 tisíc akcií a ešte k tým, pokiaľ sa urobila dvojitá platba, respektíve troch ľudí, ktorí si kúpili za 25 dolárov balík plus 189 tisíc akcií. To bolo spolu vyše 730 tisíc akcií. Ponovo, od 1. júna už to bude, samozrejme v úvodzovkách hovorím, už to bude 549 tisíc akcií. Čiže skoro o 200 tisíc akcií menej. Takže
A takto podobne sú na tom všetky balíky, čiže naozaj ešte využite tie 2 dni. Pozrite sa sem, ako sa menia diskonty. Diskont, ktorý doteraz bol za 500 dolárový balík, keď 10 krát ste zaplatili po 500 dolárov, čiže dokopy spolu 5000, tam bol diskont 1:450. Ponovo, ten diskont je 1:270. A pozrite si rapidné zníženie akcií. Ešte 2 dni môžete získať 2 250 000 akcií týmto balíkom. Od 1. júna, od stredy, už len 1 350 000. Čiže to naozaj na zamyslenie, lebo... A tu ukazuje vlastne spoločnosť tú svoju silu, že sa nebojí takto znížiť diskonty, lebo si verí, že do toho konca certifikačného procesu sa tie podiely, ktoré sú v dispozícii pre nás, drobných investorov, že sa rozpredajú. Preto som hovoril, že aj diskont 1:25 je super diskont. Kde máte možnosť kúpiť 25 krát lacnejšie niečo, ako má nominálnu hodnotu, že? Čiže nie je to tragédia, je to odraz toho, v akej situácii spoločnosť Skyway sa nachádza. Že je to zdravá spoločnosť. Že teraz naozaj každý štvrťok tie diskonty pôjdu takto rapidne dole. Pre nových ľudí to je dobrá správa, že ešte sú akcie. Ďalšie balíky. Tie akcie, tie podiely sú skoro polovičné. Máte tu možnosť vidieť. 5000-ový balík, keď sa naraz zaplatil diskont 1:500, po novom diskont 1:280. Samozrejme, že je možnosť kúpiť tieto balíky aj s tým, že je tam tá vetvička, to ovocného stromu, že v októbri, keď sa pôjde zase do ekotechnoparku, do Marinej Górky, tak je tam možnosť vysadiť tie stromky. A jubilejný, tak ako ho poznáme, tiež končí. Od 1. júna je to Inotrans, nie je to jubilejný, ale Inotrans, čiže tu je možné potom platiť 4 000 000 dolárov, ale tých akcií je samozrejme o hodne menej. Tieto balíky, tieto atraktívne balíky na 6 mesiacov, 4 mesiace, na 2 mesiace, tieto končia. Samozrejme, že tí ľudia, ktorí si ich majú teraz objednané, budú mať možnosť si ich doplatiť, ale už od 1. júna ich na našich stránkach neuvidíme. No a v poslednom rade ešte taký prehľad diskontov tých jednorázových, tie jednorázové nákupy. Ja som si to porovnal a za 10 000 dolárov zhodou okolností za 10 000 dolárov tu ten diskont ostal, lebo je za to 4 300 000 akcií. Ja to je na momentálne v 6. etape, ako, preto som sa trošku tak potešil, že však keď to ostáva naďalej. No a ponovom to bude už v tej 7. etape, to je ten predposledný stĺpec, sú tie súčasné diskonty jednorazových akcií. No a respektíve množstva nakúpených akcií. Čiže teraz za 10 000 dolárov tam je diskont 430, po novom bude diskont 325, počty akcií 4 300 000 je ešte do utorka a od stredy je 3 250 000. Čiže aj tu tie diskonty samozrejme padli dole. Za 1 000 dolárov tam bol diskont, alebo je diskont ešte teraz 1:200. Do budúcna od stredy bude 180, čiže 1:180.
Tuto padlo nejakých 10%. Teraz sa dá kúpiť ešte 200 tisíc akcií, od stredy 180 tisíc akcií. Čiže majte to na zreteli. To je len dobre, že tie diskonty idú dole, lebo to dokazuje sílu spoločnosti, dokazuje to, že spoločnosť sa rozvíja, ide vpred podľa toho plánu, aký má. Máme teraz za chvíľku 7. etapu, príde 8., 10., ani sa nenazdáme, bude 15. etapa a už aj budeme prijímať dividendy. To je zámer pána Junického, aby to po tú 15. etapu takto prišlo. Čiže toto by bolo z mojej strany prednešok všetko. Ja vám prajem ešte krásny zvyšok nedeľného poobedia alebo z takého skorého večera. No samozrejme, pokiaľ máte nejaké otázky, tak rád vám na ne zodpoviem. Naozaj sa teším na ten Cyprus, že sa s vami stretnem, lebo viem už, koľký ste kvalifikovaní, čo ma veľmi teší. Musím vás aj ja dohnať, musím ešte zajtra, utorok, maximálne urobiť preto, aby som tiež patril do toho kolektívu, ktorý sa na ten Cyprus kvalifikoval. Sú nejaké otázky? Poprosím, napíšte mi do chatu. Ako? Mám otázku, jak dostať shares bonus? Čiže myslíte, to je bonus na akciovom účte do My Shares? No kúpov jednorazových akcií. Keď máte doláre na akciovom účte, čiže tam, kde je shares bonus, podľa toho, koľko ich tam máte, napríklad keď tam máte 200 dolárov, tak si nájdem v tom zelenom políčku, kde sú, idem do investments, idem celkom dole, nájdem v zelenom políčku ten balík, ktorý za 200 dolárov, kliknem na konci riadka vpravo na plusku, to znamená, že kupujem jeden balík, dole si odkliknem a zo shares bonus z toho účtu vám ubudne tých 200 dolárov a pribudnú vám hotové akcie, ktoré okážete si, môžete vyhotoviť aj certifikát. Co na Skyway, silničný, železničný a ropná lobby? Ako nechajme tieto úvahy, neviem, čo na to. Ja som sa tu snažil hovoriť, že aj tá ropná lobby pozerá dopredu, ani tí šejkovia proste nie sú nejak ľudia, ktorí nepozerajú dopredu. Svet sa hýbe, svet sa vyvíja a tomu nezabráni nikto. Proste ani tá silničný a železničný doprava. Vidíte, ako technopark sa buduje, aj keď to v Rusku rozpálili poligón, v Bielorusku sa postaví, firma sa posilňuje, záujem je. Neviem, čo na to. Uvidíme. Má tu už nejaké konkrétne poznatky? Myslíte, pán Jan, o to, že čo na to, čo na Skyway, silničné, železničné a ropná lobby? No, bude to veľký hĺb pre nich a tie názory sa len teraz budú publikovať, lebo prvá veľká reklama Skyway prešla v Austrálii, tam sa uvoľnili informácie, bolo to v televízii, bolo to na 7. kanáli, pána Roda Hooka pozývali do rádií, bol v televízii, vystupoval, predstavili ten projekt, ktorý sa má budovať z tej univerzity, 500-metrový úsek, takže tých informácií už je teraz veľa, no počkajme si na reakcie týchto odvetví, zástupcov. Teraz bude veľká konferencia, ako som hovoril, 18. júna v Berlíne, potom bude tá výstava. Potom sa pýtajme, čo na to, keď tí odborníci to už budú vedieť aj ohmatať, tie unibike, ktoré tam budú vystavené, kde budú veľké sympózia počas tej výstavy a tak ďalej.
Potom sa pýtajme, čo na to. Teraz ešte, ak tiež mám 1740 dolárov bonus, tak jak s tým zbytkem taký niečo mohu udelať? Pokúsim sa ešte to dostať na 2000. Takto. Nič sa nedeje, pán Stolárik. Počkajte ešte do útorka, či sa vám tam niečo nepritrafí na tých 2000. A pokiaľ nie, tak ja neviem, aký je tam najbližší za 1500. Nie, nie, alebo si zoberte za 1000 a za 500. Ostatné tam zatiaľ nechajte. Bude sa vám to zbierať do budúcna a skúpte si radšej budúcnosť, aj keď tie diskonty budú o niečo nižšie, ale takto sa to oplatí, keď tam budete mať vyššiu sumu. Preskočil ste moju otázku. Aha, ktorú zaregistrujem? Moment, Anna. Keď sa registrujem dnes, dokedy musí byť platba na účte? No, platba na účte v každom prípade musí byť do 23. hodiny utorok, nakoľko tieto diskonty platia do polnoci ale moskovského času, ale pokiaľ platbu robíte kartou, tak tú platbu máte na svojom účte za 2 sekundy. Prosím vás, nepozerajte, že vám niečo, nejaké percentá tá karta stiahne, alebo z tej karty vám stiahne. To je prkotina oproti tomu, čo môžete získať. A absolútne teraz neuvažujte, že budete platiť nejaký nový balík cez faktúru. Tie peniaze tam neprídu. A pokiaľ nemáte kartu, tak nájdite niekoho v rodine, kto má kartu, Mastercard alebo Visa kartu. Zaplaťte jeho kartou, samozrejme cez váš office, cez vašu stránku. Vyplňte údaje karty toho kamaráta alebo rodinného príslušníka, dajte mu hotovosť. A tak sa vám to oplatí. Nepozerajte na tých 4% alebo neviem 6%, že vám karta zlkne. Ale pozerajte na to, čo tým môžete získať, keď tie akcie budete mať. Preskočí. Stačí takto odpoveď. Jak teď z toho akcií z registrácie převést do akcií? Doplatil som splátkový balíček a textok je stále na svém míste. Ja keď som si teraz tiež minul, asi prevčerom som minul tých 10 000 dolárov z mojho akciového účtu, tak mi tých, a kúpil som si jednorazové akcie, tak mi tých 100 dárkových akcií pripočítal systém k tomu počtu, ktoré som kúpil. Čiže zrejme je to tak, že pokiaľ si minete peniaze z akciového účtu a kúpite si urobiť jednorazový nákup akcií, tak sa vám tých 100 darčekových akcií pripočíta k tým jednorazovým. Takže to nekončí ten bonus. Ktorý bonus, pán Stolárik, alebo ten akciový účet? Nie, zatiaľ o tom nebola reč, boli nejaké, ale už musí byť do 23. aj balík zaplatený. No samozrejme, že ten balík musí byť zaplatený, to som hovoril, že ešte o 22.50 môžete balík vyplatiť kartou a rýchlo nakúpiť akcie. Už teraz, prosím vás, už teraz nešpekulujte cez faktúru. Už do polnoci alebo do 23. hodiny útorok používajte len naplatenie len karty, Visa alebo Mastercard. Hovorili som aj to, keď nemáte, požiadajte niekoho, zaplatím tvojou kartou a tu ti dám hotovosť. To je istota. V žiadnom prípade, akou kartou? Visa kartou alebo Mastercardou? Hovoríme o splátkach. Áno, samozrejme, hovoríme o splátkach. Co znamená status of certificate? Status of certificate znamená to, že máte certifikát Eurasian Railway Skyway System Holding.
že máte certifikát materskej spoločnosti. Ešte sú nejaké otázky? Čiže hlavne teraz prosím vás, takže rozumiem tomu správne, že zostáva 15% bónus akcie. Áno. Marie Lenfeldová Schwenger, sem den registrovaná s platkami $50, týka sa mi zmiňovaný bonus vševod kópie akcií. Pani Lenfeldová, pokiaľ máte $50 balík na splátky, dajte mi potom, či som vám odpovedal to, čo ste chceli počuť. Pokiaľ máme otvorené balíky akcií teraz, tak každý si ten balík akcií doplatí s tým bonusom alebo s tým diskontom, akým tú splátku začal. To znamená, že až do splatenia ten diskont zostáva, ktorý je momentálne. Čiže nikomu z nás, pokiaľ máme otvorené balíky, sa diskonty meniť nebudú. A zmiňovaný bonus, vševod, kópy akcií, rozpíšte mi to ešte lepšie, že čo tým myslíte. Týka sa mi zmiňovaný bonus, vševod, kópie akcií. Takže to je iný certifikát než Skyway Capital. Samozrejme to je iný certifikát, to je certifikát z materskej spoločnosti. V spoločnosti Skyway Capital dostávame dva certifikáty. Dostávame certifikát spoločnosti Skyway Capital a dostávame certifikát materskej spoločnosti. Takže v pohode si mohu počkať na to, až tam budú mít rovnou 2000 na bónus akcií a kúpiť väčší možnosť, že? No, ja som odpovedal na to, že ja by som teraz v každom prípade kúpil jednorázové akcie za 1000. Tam bude ten diskont 180. O 10% bude menší ako je momentálne, ale ešte ho kúpte za terajší diskont 1:200 a tie ostatné tam zatiaľ nechajte, nech sa vám to nazbiera aspoň na tú ďalšiu 1000. Tak. Myslí, jestli mám niečo udelať hneď na začiatku. 123, 125... Neviem, ako... Co máte na mysli udelať hneď na začiatku? Urobte dvojitú platbu a máte ten bonus. Tak to myslíte? Pokud prevedeme akcie ze SWIC, do RSE uvidíme je v kanceláři Skyway Capital. Uvidíte v kancelárii SWICu. Pán Solár, ako je to s pripísaním platby na akciový účet za cestu do Minska autobusom? Dneska som o tom tiež komunikoval s Larisou Vartamonovou. Zobrala to na starost, povedala, že tie bonusy budú, alebo tá cesta bude pripísaná. Určite mi nechá odpoveď v Skype, mám to tam od nej. Lebo posielal som to jednému, posielal som to druhému, stále ma niekomu odporučili, dokonca som sa dostal k manželke pána Junického, že ona to má na starosti, ale keď som poprosil Larisu Artemanovú, tak povedala, že ona nám to vybaví. Čiže tú faktúru, ktorú som ja poslal, mám ju tu, túto faktúru, sú tam mená. A podľa týchto mien budú tie peniaze rozdistribuované každému. Vidíte? Takže ako takto. Takže pevne dúfam, že do útorka to tam bude a budeme si to môcť ešte využiť. Ešte sú nejaké otázky? Poprosím vás. Pokiaľ nie, tak vám ďakujem.
Myslím si, že na všetky som odpovedal, ktoré ste dali. Prajem vám ešte príjemný zbytok nedeľného večera. Choďte teraz na kávičku, niekde si sadnúť na terasu. Ešte si napíšte zoznamy na zajtra, útorok, za kým pôjdete, oslovíte ich.